Jeden. Počkáš? Nepočkám. Čo chceš? No veď s tebou by som chcela, vieš čo? Čo? Neviem čo. Pichandu. No a čo? A kde si? Na šelke. Piči na akej šelke? Do piče svoju šelku už raz. Ale čo si taký nervózny? Však ja ťa chcem. Nervózny to z teba, lebo ma ojebávaš furt. Ale čo by som z toho mala? Čo? Čo by som z toho mala? Čo by si mala? Keby som ťa osrala, čo by som z toho mala? Čo? Že čo by som z toho mala, keby som ťa osrala? No, že ma ojebávaš. To má z toho. To z toho, to je o ničom. No, je to o ničom. Presne tak aj idem domov do piče, vieš? Nie. Maj sa. A pojeb sa sama, keď chceš. Nie, k tebu. A kde si? Tak dojdeš, lebo nedojdeš. Dojdem. A už... A kam dojdeš? Do piče? Ale už toľko nenadávaj. Však... Ja budem nadávať, čak teda. Nemôžeš nadávať, lebo to potom sa neurobíš. Ja sa urobím vždycky, neboj sa. Potom sa ti nepostaví, keď budeš toľko nadávať. No ale postaví. Áno? O to sa ti nepostaví. A kde si, kere piči? Na šelke sa stretneme. Ty do piče, ja svoju šelku. Ale, Hero? no, Čo? čo si uravil? Kde si do piče? No, a ty mi vlastne neveríš, že som na šelke? Není si na žiadnej šelke, lebo verbovej šelka není. Aj do piče, idem domov, maj sa, čau. Počkaj, tak už sa dohodneme normálne. Už sa dohodneme, odrazu sa chceš dohodnúť. Tak, a čo mám robiť, keď chceš utiecť? Však idem do piče, keď nechceš ísť ven. Však kde si dojdem pred teba pred barák. Že keby si vedel, akú ju mám vlhkú a horúcu. Íď do piče. Nie, tak už sa dohodneme, pôjdeš pred barák ku mne. Áno? Čo? No, kde bývaš teda? Poď si ku mne pred barák. A kde? Kam? No, tu keď sa pozriem z okna, je tu mám šelku. Kde? Že keď sa z okna pozriem, šelka tu je. Ale kde? Jaká šelka? Ve Vrbove žiadna šelka není. Ale šelka sa to nazýva. To není pumpa, to je šelka. My to tu, A čo to je? my to tu tak voláme. A čo to je ale? To je taká večierka, šelka. A to kde je? Tu pred môjim barákem. Ale kde? Pred tvojim barákem. No veď vo Vrbovem. Ale kde? No však ty, jak ideš hore, Kam hore? no smerom na námestie. No a čo? No a tam je šelka. Ja neviem furt ne. Nevieš furdek? Idem do piče domov. Ja ťa navigujem. Poď hore. Kam? No hore poď, jak na námestie, a ja ťa navigujem, kde je šelka. No idem, a čo? Ideš hore? Áno. A vrav, čo máš po ceste? Nič, KGMčko je po pravej strane. Ešte poď ďalej. Čo tam je potom? Zastávka tu je. No a ešte ďalej kúsok. Policajti sú tam. Áno. A čo? No. A čo? A poď ešte hore. No. No. A tam sú tie baráky, vidíš ich? Jaké? Na ktorej strane? Napravo. Oproti policajtom? Ešte vyššie. No a? No a tam bývam na tie baráky. Jaké baráky sú tu? Nevidíš ich ešte? No. Sa tu nič jaké? Rodinné domy sú tu? Áno. Kde? Ja neviem, kde som, stále neviem. A neojebávaj ma, idem domov. Nie. Sa vindy, ven teda do piče, nie. Nechod domov. Doma to je o ničom. Daj do piče aj ty. Jak? No kde si teda? Čak, tu pred barákem. Pred kokotom si, nie pred barákem. Pri šelke. Idem do piče, idem domov, dobre, čau. Počkaj. Jeden na teba. Ale normálne sa musíme stretnúť. Nestretneme sa, jebem na teba, nechcem sa ani stretnúť s tebou už. Chceš? Nemám na teba.
Chceš? Som horúca vlhká. A nech si, pojeb sa sama. Nie, s tebou. Nie, íď do piče, jebe na teba. Čau. Poď, ty si moje mlaskadlo. Íď do piče. Ty ma vymlaskáš. Poď. Ale kde si teda? Tu som pred barakou. Oproti také. Čo pred barákom, tu? A kde tu piči? Tu nič není, ani žiadna šelka, ani kokot tu není. Je, ale ty si už nervózny. To už nevidíš. Všetko je tu. Kde? No, kde? No veď tu nastojím. Jako? Tu nastojím, jak sú tie baraky. Jaké baráky? Že mi povedz, čo tam je ešte. No čo? Nechoď furt barákmi dokola do piče. No však ty si šiel okolo policajtu. No a čo? Keď ideš hore, tak tam sú tie baraky. Ale kam hore, kedy smerom? Jebe na to, idem do piče domov. Nie. Jebe na teba, ty kurva vyjebaná, nevieš sa ohľad. Ale nojebávaš, chod do piče. Ahoj. Počkaj, normálne. Ja si ťa nasmerujem ku mojej mušličke. Tak chod do piče. Poď, si ťa tu nasmerujem, namerkujem. No, Chceš, čau. chceš ísť do nej, či nechceš? Čo? Či chceš ísť do nej, či nechceš? Čo ti nechcem? Či chceš ísť do nej, či nechceš? Do mušličky. Áno, a čo? No tak poď. Tak ja idem, ja idem za svoju. Ja si ťa tam nasmerujem. Za akú svoju? Čo ta potom, piču? Ty nemáš žiadnu, ty máš iba mňa. Môžem sa jebať, keď nechceš jebať, Chcem. daj do piče. Ahoj. Počkaj, normálne sa nasmerujem. Tak teraz si ide, čo tam vidíš všetko? Nevidím nič, idem domov. Nevidíš nič? Jak nevidíš nič? Idem domov, čau. Kupárak ku mne, oproti šálke. Ahoj. Tu si... Keď chceš mi zavolaj, ty ja neotravuj. Poď. Pičovinami. Nie, Čau. ty ma pekne vymlaskáš. Zavolaj mi, keď chceš volať čo. Vymlžeš